Dobrý deň, volám sa Michala Weberová, pochádzam z Bratislavy, ale aktuálne žijem v Ivanke pri Dunaji už 10. rok. A v týchto komunálnych voľbách by som rada, veľmi rada, urobila možno nejaký krok vpred pre našu obec. Mám k tomu aj nejaké svoje kolegyne, s ktorými sme sa rozhodli pre jeden veľký projekt, ktorý je podľa mňa hodný našej obce. Približiť ľuďom zdravotnú starostlivosť, dať im možnosť lepšej opatery a tiež trošku viacej športu. Máme teda v pláne realizovať veľký projekt nad rámec Ivanky pri Dunaji pre aj viaceré spádové časti. Takže myslím si, že máme veľkú šancu s týmto projektom a budem sa tešiť, ak nám s tým pomôžete, pôjdete voliť a vyberiete si pre ten najbližší štvoročný a možno viacročný čas také tie správne baby, ktoré na to majú. Ďakujeme. Dobrý deň, volám sa Lucia Osvaldová a uchádzam sa o vaše hlasy v komunálnych voľbách. Rada by som zmenila nastavenia, ktoré v súčasnej dobe fungujú v Ivanke, to znamená, rada by som videla zmeny v oblasti čerpania fondov a dotácií, v oblasti komunikácie voči obyvateľom a v oblasti komunitných projektov. Ahojte, volám sa Valéria Pírová, bývam tu v Ivanke už 10 rokov. A prioritou je hlavne šport pre všetky generácie, čiže deti, dospelých a seniorov, takže nemyslíme len na niektorých ľudí, ale na všetkých. Tvoríme jeden projekt, ktorý bude fakt pre všetkých Ivančanov. Veríme, že bude vyhovovať práve vám.